Dobrý deň. Vítajte na ďalšom diele nášho seriálu Kam mizne sloboda. A sme v štvrtej sérii, bavíme sa o bankovníctve. O bankovníctve o modernom bankovníctve čiastočných rezerv. Predchádzajúce dva diely sme si ukazovali dejiny, teda bavili sme sa o dejinách bankovníctva. Ukázali sme si, ako sa bankovníctvo transformovalo od depozitnej inštitúcie k úverovej inštitúcii, hej, aké to malo dôsledky. No a dnes budeme pokračovať, pozrieme sa za oponu a budeme sa snažiť ukázať si, čo sa reálne deje, keď bankár použije peniaze, ktoré dostal od klienta, ktoré mali byť na požiadanie, kedykoľvek vybrateľné, keď ich použije na úvery, na svoje vlastné obchody. Takže a ešte je tu taká jedna vec, že vlastne bankovníctvo čiastočných rezerv je jedna z takých skrytých príčin, takou skrytou príčinou, nie je jedinou samozrejme, ale je to taká skrytá príčina, málo kto jej rozumie, súčasného stavu vecí a takého postupného, pozvolného ukončovania slobody, ktorá, ak to dovolíme a ak to pôjde ďalej, bude znamenať aj ukončenie blahobytu. Takže poďme na to. Čo sa teda deje, keď bankár požičia peniaze, ktoré má udržiavať dostupné na požiadanie. Hej. A bavíme sa, teda ak sa vrátime k predchádzajúcim dielom, tak sa bavíme o bankárovi 2, pretože vlastne bankár 1, ten konzervatívny, ten tradičný, takzvané tradičné alebo rímske právne princípy, tak ten vlastne prestal existovať. A ten bankár 2, ten moderný, progresívny, inovatívny, ten, ktorý požičiaval tie peniaze klientov ďalej, tak nad ním totálne vyhral. A vlastne taká jedna informácia. Posledná banka v Európe, ktorá existovala, ktorá teda nepôsobila v systéme čiastočných rezerv, bola Amsterdamská banka, ktorá vlastne vznikla v tom najskrelejšom období Holandska, vlastne v 17. storočí, alebo teda Nizozemska, keď tam chcete aj tú flámsku časť dnešného Belgicka zarátať. A vlastne teda nepôsobila v systéme čiastočných rezerv, bola vyhlásená svojou stabilitou. A v tom období, počas tých nejakých 150 až tuším 200 rokov, čo fungovala, sa odohralo niekoľko ničivých finančných katakliziem, ktoré spôsobovali potom teda celospoločenské otrasy. To nie je vynález 20. ani 19. Finančné krízy nie sú vynálezom 19. ani 20. storočia, to je hlboký omyl. A tejto banke sa teda nikdy nič nestalo a krásne tým preplávala a bola teda vyhlásená svojou stabilitou a proste bezpečnosťou pre vkladateľov. Ale v 18. storočí zanikla, lebo samozrejme tá ziskovosť pre tých majiteľov zďaleka nebola taká, ako teda banky pôsobiace v systéme čiastočných rezerv. Ešte keby ste chceli jej príbeh, tak v tejto knihe od Jesusa Huerta de Soto, to je španielský ekonóm, Peníze, banky a hospodárske kríze, máte jej príbeh popísaný. Takže keby ste chceli o tom viac, tak sa môžete dozvedieť v tejto knižke. No, čo sa teda deje, hej, keď ten bankár 2, hej, ten inovatívny, progresívny, pôsobiaci v systéme čiastočných rezerv, keď prijal od vkladateľa teda X, hej, dajme tomu milión peňažných jednotiek do úschovy, dajme tomu euro, do úschovy a zaviazal sa, že ich vyplatí na požiadanie a zároveň urobí to, že teda 100 tisíc si nechá euro, peňažných jednotiek si nechá v rezerve a 900 tisíc poskytne pôžičku dlžníkovi Z, teda nechá si tých 100 tisíc rezervu. Čo sa udeje? Hej, v okamihu, keď si bankár 2 privlastní peniaze vkladateľa X a požičia ich dlžníkovi Z a dali sme tam tohto zajačika, aby teda bolo vidieť, čo sa udeje, tohto zajačika z klobúka, tak je 900 tisíc vytvorených z ničoho, ex nihilo. A teraz prečo? Prečo to tak je? Lebo hlavným motívom toho vkladateľa X bola úschova. Hej, on bol deponent, on tam dal tie peniaze s cieľom uschovať ich a mať ich kedykoľvek dostupné. Vkladateľ X subjektívne, on stále, alebo ona, stále verí, že peniaze tam sú a na požiadanie ich dostane. A oni aj majú byť, bankár ho ubezpečuje, že sú pre neho plne dostupné, však to vlastne to je podstata toho kontraktu. A teda prečo tam vznikajú peniaze z ničoho? Vznikajú tak preto, že ten vkladateľ X subjektívne verí, že ten milión má kedykoľvek k dispozícii, ale ten dlžník Z, ktorému ten bankár požičia tých 900 tisíc z toho milióna, z toho vloženého milióna, ten fyzicky dostane tých 900 tisíc, o ktorých je vkladateľ X presvedčený, že ich má kedykoľvek k dispozícii.
To znamená, že tých 900 tisíc existuje dvakrát. Na jednej strane, hej, je tu ten vkladateľ X, ktorý disponuje tým miliónom, naozaj správneho hľadiska im disponuje, musí mu byť na požiadanie kedykoľvek vyplatený a verí teda, že ich tam má. Hej, to je ten dôverčivec. Na druhej strane vlastne ten dlžník Z, hej, tých 900 tisíc v podstate dostane a kontroluje ich reálne, skutočne. Čiže vlastne dostal peniaze zo vzduchu. Dochádza tam k javu, ktorý je vlastne tajomstvom tej moci a toho bohatstva bankárov. Tajomstvom moci a bohatstva bankárov. A zároveň ale má devastačný vplyv na spoločnosť, to si za chvíľu povieme. Že banka vytvorila dodatočnú kúpnu silu z ničoho, ktorá sa prejavuje v ekonomike. Vlastne sa zväčšuje peňažná zásoba. Je to isté, ako keby tých 900 tisíc eur, alebo teda peňažných jednotiek, banka vytlačila. To znamená, že dvaja ľudia nezávisle od seba veria, že môžu používať tých istých 900 tisíc. Teda jedných tých 900 tisíc existuje naozaj u dlžníka Z a druhých 900 tisíc existuje len vo forme dôvery. Tam vlastne chýba reálne krytie. Preto sa aj tieto peniaze nazývajú fiduciárne peniaze. Tieto dôverové. Fiducia je z latinčiny dôvera. To znamená, že sú to vlastne peniaze, je to ten veriteľ, ten vkladateľ objektívne verí tomu, že tam ten milión má, a teda aj tých 900 tisíc, ktoré boli požičané, ale tie peniaze reálne neexistujú. Banky teda vytvárajú z ničoho peniaze, ktoré sú investované bez predchádzajúcich úspor. No a títo dvaja páni, Ludwig von Mises a Friedrich August von Hayek, vlastne rozpracovali práve teóriu, ktorá je na tomto postavená, vlastne rakúska teória hospodárskeho cyklu. Ešte mi tu chýba Eugen Böhm von Bawerk, ktorého sme tam nedali, ale máme ho inde. No a má to ďaleko siahle dôsledky pre všetkých, pretože ak by banky požičiavali len skutočné úspory, čiže len mutuum, hej, nie to depozitum, ak by sme zachovali to rímske rozdelenie, o ktorom sme sa bavili v druhom diele, tak by neskrachovali. Pretože ani podielové fondy neskrachujú, keď napríklad klientom klesne hodnota ich podielov o 50 alebo a dokonca aj o 80%. A teda klient by mal vedieť, že takéto niečo sa môže stať. Klient nemôže vymáhať od správcovskej spoločnosti tie peniaze, o ktoré prišiel fluktuáciou finančných trhov, pretože on teda mal vedieť, alebo teda mal by vedieť, že takéto niečo nastať môže. A presne to isté by sa dialo, keby boli teda peniaze rozdelené na depozitum a mutuum, tak ten investor, už nie vkladateľ, ktorý by vlastne investoval do tých pôžičiek, tak v podstate on si je vedomý toho, že tam riziko nesplatenia existuje, minimálne časti tých peňazí. Inak veľmi sa to podobá, áno, aj podielovým fondom, alebo aj napríklad súčasným tzv. Peer-to-peer pôžičkám. Hej, to znamená, ľudia ľuďom požičiavajú a je tam nejaká internetová platforma, ktorá to organizuje. A vlastne áno, tie vklady samozrejme, tie peniaze tých investorov, pokiaľ tí dlžníci nevrátia, tak áno, ten investor môže prísť o časť peňazí aj teoreticky aj o celé. Čiže nedochádzalo by ku krachom bank, keby vlastne, ak by banky požičiavali len skutočné úspory, to znamená len tomu tum, hej, a nie vlastne peniaze, ktoré sú na požiadanie, kedykoľvek vyberateľné, tak by vlastne nedochádzalo k tým krachom bank, tej nedostupnosti vkladov, k tým behom, alebo teda po anglicky ranom na banku, hej, ktoré sme si ukazovali, o ktorých sme sa bavili v druhej sérii, keď sme sa bavili o veľkej hospodárskej kríze, a fakticky by nevznikali krízy. Takže nedochádzalo by zároveň k úverovej multiplikácii, k výrobe peňazí z ničoho bankami. Hej, nedochádzalo by k tomuto. Je pravda, že hospodársky rast by v takej situácii, v takejto ekonomike rozhodne nebol taký rýchly, ako je vo fáze búmu, z ktorého sme všetci tak nadšení, od bežných klientov cez banky až po politikov. Áno, nebol by taký rýchly, ale vyhli by sme sa finančným krízam a deštrukcii kapitálu. No a v ďalšom diele teda budeme pokračovať a pôjdeme ešte viac do hĺbky a budeme sa baviť o úverovej expanzii a o jej dôsledkoch.